Dozdobili ste všetko? Do pol 12 ešte domov. A ja, že preboha, ty mi volá, že čo sa stalo, že... Hej, do pol 12 sme tam boli. Ide ti to? No, musíš chvíľku počkať, lebo ja s tými lietami. Ďakujem. Tento? Hej. Kde si objednávala tú členku? Zo Sheinu tiež. Môžeš mi ju nechať potom? Dobre. Na budúci, okej. Ale pekná, je strašne pekne to vyzerá vo vlasoch. Dobre, mi toto nie odpadne, to tatenie? Nie, to tiež pripne mi to s takými, hej, slnečkami. Uvidíme, jak silno budem hádzať hlavou. Ako sa budeš rúcať, hej? Hej. Pri najhoršom nijak. Hej. Kde mám to? Hovorím, že sestrnica mala podobné, ja už viem jak. Ale už Hej? a nie. Niekde mám výjimku, ale to chcem dať dostratená. Čiže tipa je tam trošku
a veľmi vzácne. Preto aj my v dnešný deň prichádzame Boha prosiť, modliť sa za vás, aby ste na tejto ceste spoločného manželského života s Božou pomocou vytrvali. Teraz sa môžeme postaviť, bratia a sestry, a prejdeme k samotnému sováčku obradu. Peter a Klaudia, rozhodli ste sa odzavieť svetostné manželstvo, teraz nastáva tá chvíľa, veď Kristus Pán pre zástupcov cirkvi a pre cirkevnú obcov sviatostne strčate vašu lásku. Preto sa vás pred Bohom a cirkvou pýtam. Je toto vaše rozhodnutie slobodné a úprimné? Peter a Klaudia, ste rozhodnutí žiť v úprimnej láske a vzájomnej úcte po celý život. Chcete si založiť rodinu, pýtam sa vás pred Bohom a cirkvou. Ste ochotní s láskou prijať deti ako dar Boží a vychovávať podľa Kristovo evanjelia a základného cirkvi? Keď teda chcete uzavrieť sviatostný manželský zväzok, dodajte si ruky. Peter, beriete si Klaudiu za svoju manželku? Beriem. Sľubujete pred všemohúcim Bohom, že jej budete verným manželom a že ju nikdy neopustíte ani v šťastí, ani v nešťastí, ani v zdraví, ani v chorobe, a že ju budete milovať a ctiť po všetkými svojho života? Sľubujem. Klaudia, beriete si Petra za svojho manželku? Beriem. Sľubujete pred všemohúcim Bohom, že mu budete vernou manželkou a že ho nikdy neopustíte ani v šťastí, ani v nešťastí, ani v zdraví, ani v chorobe, a že ho budete milovať a ctiť po všetkými svojho života? Sľubujem. A ja v mene Svätej Cirkvi potvrdzujem, že ste uzavreli sviatostné manželstvo a požehnávanie v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Čo Boh spojil, človek nech nerozlúčuje. Milí novomanželia, teraz prísahou potvrďte, čo ste si navzájom sľúbili. Pred oltárom nášho Pána a Ježiša Krista prísahám, že svoj manželský sľub dodržím, tak jak Pán Boh pomáha. Pred oltárom nášho Pána Ježiša Krista prisahám, že svoj manželský sľub dodržím, tak ako Pán Boh pomáha. Teraz vám požehnám sľubné prstenie. Požehnaj, Pane, tieto prstenie, žehnáme ich v Tvojom mene, aby tí, čo ich budú nosiť, zachovávali Božiu hojnosť, plnili Tvoju vôľu, zotrvávali v Tvojom pokoji a žili vo vzájomnej láske až do smrti skrze Krista nášho Pána. Klaudia, príjmi tento prsteň ako znak tvojej lásky a vernosti v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Peter, príjmi tento prsteň ako znak mojej lásky a vernosti v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Bratia a sestry, teraz prosme nášho Pána, ktorý na svaté tráne urobil svoj prvý zázrak, aby zachoval v láske svoj
Čipová karta doma. Rado. Čipová karta. Páči sa ti? Veľa zdravia, šťastia, lásky. Neďo. Teraz to môžeme spolu. Dobre, dáme si fotku. Krabicu ešte tak nechaj, ja ti zajtra tam doložím. 0001. Lebo ju mám na obučom. Áno? Nejak kúšajte, aj? Ďakujeme. Ja som sa nastavila, tak dobre. Teraz izlete. Dobre. Aj. Milí naši novomanželia, drahí svadobní hostia, dámy a páni, srdečne vás vítam v našom krásnom hoteli Horizont. Dovoľte mi popriať vám na spoločnej ceste životom len to najlepšie, hlavne veľa zdravia, lebo je vzácne, veľa šťastia, lebo je krásne, veľa lásky, lebo je jej málo. Tradične u nás vítame chlebom a solou. V manželstve vás čakajú chvíle príkre, ťažké a slané ako táto soľ, ale samozrejme aj sladké, kedy bude váš vzťah prekvitať.
Dobre, papaj. Si hladný. Počkáme. Ešte nič, že už máš rozkazovací ten. Som musíte vykonať. Mohla som viacej nechať. Pristúpme teda k tradičnému rozbíjaniu taníra. Skôr ako mojej kolegyni úplne z nenazdajky vypadne z rúk, tak vedzte, koľko črepín z tohto taniera ostane, toľko detí v rámci manželského spolužitia postane. Náhodou? To je veľa. No, tak poďme na to. Alebo môžeš začať aj sama. Ja mám sama zametať, hej? Zvykaj si máte. Jeden pre šťastie, hej? Jeden pre šťastie. Ten najväčší nie. Najväčší to chlapec. Kopním do toho. Tak tento beriem. Poď, poď. Ne, ešte jednu zober. Ešte jednu? Ešte jednu máš brať. To je... Nechcete tam ešte jednu. Hotovo? To udrgne ešte. A tie odrobinky to budú nemanželské, či čo? To pomysľajú. Toto mám tak. Nie mňa. Ako býva dobrým zvykom tu u nás, dovoľte mi vás privítať prvým symbolickým pohajkom. Na zdravie, mladé manželé. Na zdravičko. Podaj ďalej. Viete, daj si teraz, bo neskôršie to bude na zakázané. Potom mi chýbalo. Nech sa páči, môžete vstúpiť do svadobnej sály. Ale jak sa chceš? Thank
Ďakujeme fakt z celého srdca a toto je teraz pre vás taká maličkosť. Milá nevesta, milí ženích, drahí hostia, dovolte mi, ako kamarátke nevesty a zároveň svedkovi uzavretia manželstva, povedať pri tejto príležitosti pár viet. Rozhodnutie spojiť dva životy je veľký čin. Je to rozhodnutie nádherné, no zároveň plné zodpovednosti aj odvahy. Je však známe, že prítomnosť druhého človeka nám násobí radosť a na strane druhej máme sa s ním podeliť o starosti. Dvom sa žije ľahšie a zároveň veselšie. Títo dvaja jedineční ľudia, Klaudia a Peter, sa rozhodli nebyť sami, rozhodli sa kráčať životnou cestou spolu a byť rodinou. Dnes sme svedkami potvrdenia ich lásky a ich spoločného rozhodnutia s Sobášom. Nevesta Klaudia je moja najlepšia kamarátka. Prežili sme spolu toho veľa. Poznáme sa od základnej školy. Ako sme si našli už priateľov a nastúpili do práce, spoločného času bolo menej. No stále pretrvajú naše spoločné stretnutia, rozhovory či klebety. To, že ťa, Klaudia, poznám ako vlastnú sestru, predpokladám skutočnosť, že poznám aj Peťa, a môžem povedať, teda, že som presvedčená, že patríte k sebe. Prajem vám všetko dobré na spoločnej ceste životom. Veľa zdravia, šťastia, lásky, radosti, veľa detí, do roka a do dňa. Pripájam teda na nevestu a ženicha a aby zábava bola poriadna, tak ako sa na svadbu patrí. Na zdravie novom manželom. Ešte taká maličká drobnosť. Nezabúdame aj na tých, ktorí tu nechcú, nemôžu byť medzi nami a dovolili sme si takú sviečku na pamiatku všetkých, ktorí sú v našich srdciach a dnes na nás pozerajú. Ďakujem. Prichádza prvý tanec.
rodičovský tanec Linkin Park v takomto zaujímavom remixíku. No a v tejto chvíli prichádza tanec rodičovský, takže poprosíme na tanečný parket rodičov a vypočujeme si skladbičku od kapelky Ikonito a FS Zemplín Korene. Takže prichádza rodičovský tanec. Tam, kde sú moje korene, rajom tu zem na zeme. Tam, kde štíty mohutnia, kde stojí tá hora ozrutná, kde bielý a čierny vár splýva, keď sa do Dunaja díva. Tam rozpoznám svoju hrodu, tam osud je i plač môjho ľudu. Mama, otec, za všetko vám ďakujeme, že vzdelávam vaše korene a krv, čo vo mne tiekne, je korením tejto zeme. Sľubujem, nikdy nezabudneme, že vzdelávam vaše korene a krv, čo vo mne tiekne, je korením tejto zeme. Tam rúčka sú na zeme, v nej človeče máš svoje ľúbenie, kde striehnu orly tatranské a drúm záleží na láske, kde pasieri pod nebom líhajú, kde fujary po horách hrávajú. Tam sú moje korene, kde zdieľam radosť i bolenie. Mama, otec, za všetko vám ďakujeme, že vzdelávam vaše korene a krv, čo vo mne tiekne, je korením tejto zeme. Sľubujem, nikdy nezabudneme, že vzdelávam vaše korene a krv, čo vo mne tiekne, je korením tejto zeme. Dívam sa, dívam na miesta, kde som raz bol. Už snívam, či splývam odetých farbami hôr. Mama, otec, za všetko vám ďakujeme, že vzdelávam vaše korene a krv, čo vo mne tiekne, je korením tejto zeme. Sľubujem, nikdy nezabudneme, že vzdelávam vaše korene a krv, čo vo mne tiekne, je korením tejto zeme. Takže toto bol Ikonito a folklórny súbor Zemplín Korene, rodičovský tanec, dámy a páni. No a v tejto chvíli mi nezostáva nič iné, len zopakovať to, čo už povedal môj kolega a popriať vám príjemný večer, noc a... Je tam taký drevený strom s drevenými srdiečkami. Je na vašej kreativite, je tam zlatá strieborná fixka, či vy maľujete to srdiečko, či tam napíšete svoje meno, čokoľvek, čo vás napadne. Je tam štúrka, priviažete si to a následne dáte na ten strom kdekoľvek chcete. Plus, čo tam je? Máme tam také
tri nádoby s 1., 3. a 5. výročím, našim spoločným snať. A budeme radi, keď vám napíšete nejaký odkaz, niečo smiešné, niečo vážne, je to na vás, čokoľvek, čo vás napadne, budeme vám radi. A takisto ešte do tretice je tam také srdiečko v tvare, srdiečko, je to platno, sú tam 3 štetce, 3 farby. Vytlačíte si farbu, ktorú chcete, zoberiete štetec a hoci čo načerpete na to srdiečko je na vás. A potom budeme radi za výsledok, ktorý tam bude. Takže len toľko a ešte na čo? Kto má chuť, sú tam naše spoločné fotky našich rodičov, Klaudiných rodičov zo svadby. A výsledkom sme my. Neviem, či chvála Bohu, či bohužiaľ, ale... A to je asi všetko. Hejže? Dobre, ďakujem. Dobre, mám to darmo. Tak nechaj ale nie je to Pýtam ľudze, sú tu také východňare, ruky hore. Východňare sú tu. A sú tu aj také roztáci? Kto taký? To dajme sebe dať. Áno, aby to šlo rýchlo. Čo si dáme k tomu?
Dáme si nejakú peknú muziku a žení s nevestou nám rozprávajú sa od útorku. Šplhal jsem do nebe, chtěl jsem ji osapat. Marnost mě vyslékal celého doba, jak socha Davida z bílého mramoru. Stál jsem a hleděl jsem nahoru, až příště přiletím a chmích omarnila. My už tu nebudem, ale jiný zazbývá. O vodě, o trávě, o lese, o smrti, se kterou smím žít, nejde se. And so we begin, foolishly laying our hearts on the table, stumbling in. Our love is a flame, burning within. Now and then
alive. And so we begin, foolishly laying our hearts on the table, stumbling in. Our love is a flame, burning within. Now and then, firelight will catch us, stumbling in. You were so young, oh, and I was so free. I may have been young, but baby, that's not what I wanted to be. Well, you were the one. Oh, why was it me? 'Cause baby, you showed me so many things that I'd never see. Whatever you need, baby, you got it for me. Our love is alive, and so we begin, foolishly laying our hearts on the table, stumbling in. Our love is a flame, burning within. Now and then, the firelight will catch us, stumbling in. Stumbling in. Stumbling in. Foolishly laying our hearts on the table, stumbling in. Ah, stumbling in. Stumbling in. Now and then, firelight will catch us, stumbling in. Oh, stumbling in. I'm stumbling in. Teraz skúste hýbať tými prskavkami. Laying our hearts on the Hýbte, table, hýbte, všetci hýbajte. Ah, stumbling in. I'm stumbling Oh,
Pohoda, hej. Tak tu nie sme našli nerušíme. No już może, bo spada. Dobre, ideme. Poďme. Poďme bližšie na trošku. Tak, poďme. No a keď to bude hlasnejšie, tam môžete potom môžeme Nemám, kde ruky mám. Aha. Tak ja otrhnem za ruku. Tebe, hej. My sme potichu, nereveme. Tišie. My sme Potichu, nereveme. Potichu, my sme potichu, nereveme. Potichu, my sme potichu, nereveme. Potichu, my sme
Tak ty si to Ešte raz? Poďte. Raz, dva, tri. Ešte raz? Jasné, kým horia. Raz, dva, tri. A na širšie poď. Ďalej. Neboj, nehoríš. Raz, dva, tri, širšie. No, a máme stretching. Ešte jedno, môžeme. A kruh. A štvorec, poďme, trojuholník. Konec. Dobre, nehorí nikto? Ja som hodno. Nehorí asi.